Pestrá zostava hostí Petra Marcina vás presvedčí, že žiadna cesta za úspechom nie je bez prekážok. V populárnej talk show tento raz privítame speváka moderátora Petra Šarkana Nováka, martinského herca Tomáša Gregu a rekordérku v behu cez prekážky Stanislavu Škvarkovú. Neskoro večer. V premiére. V sobotu o 22:10 na Jednotke.